Ahoj, vítam vás v tomto videu. A toto video je LPS na výmenu pre Lepose Catherine, takže ja to idem okecávať a ideme rovno na to. Ja na výmenu nie som. Prvý LPS na výmenu je táto mačička perská. Nemá rezavý krk, je s magnetom. Ak tak je trošku tuto na chvoste poškodená. A tuto na ušku. Ale to nevidno, keď si ho takto hráš. Takže tak. Ďalší LPS je táto rybička. Ona je poškodená trošku tuto. Tu má LPS. A trošku tuto. Takú bodočku. Inak je bez poškodenia a je vodeodolná. Takže ďalší LPS na výmenu je táto opička. Ona je tuto trošku na tvári. Toto červené nad okom. Aj túto dole trošku. Inak nie je vôbec poškodená, nemá rezavý krk a má magnet. Ďalší LPS na výmenu je tento škrečok. On má trošku toto trblietavé, to sa dá odlakovať. Tu je trošku poškodený. Aj tu dierka a LPS má zodraté. Ďalší LPS na výmenu, tento zajačík. No a tento zajačík nie je moc nikde poškodený. Len tu je taká zelená bodočka malinká, ale inak vôbec nikde. LPS, dierka. Potom predposledný LPS na výmenu je tento psík zo sladkej, teda cukrovej edice, či aké to je. A má trošku odrený nožtek. Uši má trblietavé a tuto vidno, že je to trošku lesklé. Tu je sladká edícia, inak nie je nikde poškodený, ešte tu taká bodka biela. A dierka. A posledný LPS na výmenu je tento delfín. Nie je skoro nikde poškodený, len tu má takú bodku čiernu. A ešte tuto trošku. Tuto. Taká bodočka, neviem, či to vidno. No, dúfam, že to vidno. A inak má trošku, teda... No, tuto ešte. Má odrené LPS a je tiež vodeodolný. Takže ja dúfam, že si nejakého LPS teda vybereš. A zatiaľ čau. Máš super videjka.